Neboha Boha Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Skoďme sa k modlitbe a takto sa pomodlíme. Daj nám Bože síly to, čo k dobru znať a hnev, jak i pomstu láskou prekonať. Hľadať pokoj s ľuďmi, ducha nemúčiť a čo srdce zžiera, tebe poručiť. Amen. Z ústo a vážnosťou si vypočujte slova Písma Svetého, ktoré nachádzame napísané v Evanieliu podľa Matúša, 25. kapitole od 14. do 30. verša takto zniejúce. Bude to tak, ako keď si človek pred odchodom na cesty zavolal sluhov a odovzdal im svoj majetok. Jednemu dal 5 talentov, inému 2 a inému za jeden. Každému podľa jeho schopnosti. A odcestoval. Ten, čo dostal 5 talentov, hneď odišiel, obchodoval s nimi a získal iných 5. Podobne ten, čo dostal dva, získal iné dva, ale ten, čo dostal jeden, odišiel, vykopal jamu a skryl v nej peniaze svojho pána. Po dlhom čase prichádza pán tých sluhov a účtuje s nimi. I prišiel ten, čo dostal päť talentov, priniesol iných päť a povedal, Pane, päť talentov si mi odovzdal a aj hľa, získal som iných päť. Povedal mu pán, správne dobrý a verný sluha. Nad málom si bol verný. Nad mnohým ťa ustanovím, vojdi v radosť svojho pána. Podobne prišiel ten, čo prijal dva talenty a povedal, pane, dva talenty si mi odovzdal, aj hľa, získal som iné dva. Povedal mu pán, správne dobrý a verný sluha. Nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. vojdi v radosť svojho pána. Prišiel aj ten, čo dostal jeden talent a povedal. Pane, vedel som, že si tvrdý človek, ktorý žnes, žneš, kde si nesial a zbieraš, kde si nerosýpal. Bál som sa, preto som išiel a skryl som tvoj talent do zeme. Aj hľa, tu máš, čo je tvoje. Odvetil mu pán, ty zlý a lenivý sluha. Vedel si, že žnem, kde som nesial a zbieram, kde som nerosýpal. Mal si teda peňažníkom odovzdať moje peniaze a ja pri svojom návrate aj s úrokmi by som si bol vzal, čo je moje. Preto mu vezmite ten talent a dajte tomu, ktorý má desať talentov. Lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojne. Ale tomu, kto nemá aj čo má, bude odňaté. Onoho neužitočného sluhu však vyhodte do vonkajšej tmy. Tam bude plač a škrípanie zubov. Amen. Vážené nábožné kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry v Pánovi. Písmo sväté hovorí o cirkvi, že je Božím dielom. A že ju ani pekelné brány nepremôžu a tým menej tie pozemské nástrahy či ťažkosti. Trápia nás mnohé obavy a starosti. No na každú pre cirkev, pre nás všetkých dôležitú otázku je v písme svetom aj odpoveď. Bude úplne jasná, alebo je skrytá. Tu však hľadajúcim duch svety zjavuje. Často sa však v živote riadíme podľa pravidel tohto sveta, trendom modernej doby a tu Božie slovo stráca svoju moc. Pán Boh ustanovil církev na 50. deň po vzkriesení pána Ježiša Krista, neponechal ju ako syrotu, samú na seba, Dali jej radcu, ducha svetého, a jej hlavou je pán Ježiš Kristus. Rovnako tak jej určil v písme svetom pravidlá a princípy, aby zdravo fungovala. Ak sa podľa nich církev riadi, potom sa niet čoho obávať. Pretože za ňou stojí sám Všemohúci. A čo je najdôležitejšie, že on stojí za ňou, aj keď ho niekedy neposlúcha. Hoci je vtedy žiarlivý a súdiu, pán Boh nemá rád, keď je mu neverná, keď bočí za svetom. On chce, aby bola čistá a bez úhony. A písmo sveté obsahuje aj mnoho vecí, ktorým sa má církev vystriehať, ktorých sa má vystriehať jednotlivec. A sú to pravidlá, čo máme robiť, ako máme žiť, ako máme zdravo fungovať, aby, aby aj cirkev bola Bohu milá. Nož slova písma svätého nám aj dnes poukazujú na jedno z pravidiel, ktoré nám Pán Boh dáva. Počujeme jasne a zrozumiteľne, čo sa v podobenstve udialo. Je to Ježišovo podobenstvo o hryvnách a nám všetkým je iste dobre známe. Ale čo je ten pánov majetok? V prvom rade je to všetko Božie stvorenie. Všetko patrí jemu, zem aj čo ju naplňa. Pán Ježiš odišiel po vstúpení na nebesa. Teraz sedí na Božej pravici a svoju církev na zemi zveril veriacim na spravovanie, dokým si po ňu nepríde. Zveril ju aj nám, svojim služobníkom. A každému dal k tomu potrebné schopnosti, hrivny. Niekto ich dostal viac, iný menej. Každý dostal tak, ako uznal pán. Aj my sme počuli slova, že pán domu si zavolal svojich sluhov a odovzdal im svoj majetok. Jednému dal 5 hrivien, inému 2 a inému zase 1 každému podľa jeho schopnosti. Aj my sme dostali duchovné aj prirodzené dary, duchovné aj hmotné požehnanie, rôzne talenty a duchovné poznanie. Každý by sme vedeli vymenovať ďalšie hrivny, ktoré nám Pán Boh nadelil zo svojej milosti. Dôležité je, aby sme tieto hrivny dávali do služby Pánu Bohu. Pán Boh nám dal dary, ktoré máme aj používať. Máme ich zveľaďovať. My ľudia sme však takí, že neraz tieto dary použijeme, ale len pre seba. Maximálne pre svojich blížnych. Na to, aby sme mohli lepšie žiť, aby sme sa zabezpečili, aby sme mali viac. Ale tieto naše schopnosti nemáme využívať len pre svoje dobro či pre dobro svojej rodiny ale máme ich rozumne používať aj pre církev Ježiša Krista. Lebo na toto nám boli zverené. Aby sme zveľaďovali majetok nášho pána, dokiaľ nepríde. Každý sme dostali od pána Boha nejaké hrivny. Dal nám ich na múdre zaobchádzanie. Všetky sú od pána Boha z jeho milosti a preto ich dávajme jemu, jemu do služby jeho církvy. On si zvlášť nárokuje na tú časť, ktorá mu patrí. Či z nášho času, ten čas, ktorý je určený pre Neho, či z našich úrod, tie prvotiny, či zo svojho majetku, peňazí, desiatky, milodary, ofery, či almužny, či naše deti, viesť ich vo viere v Neho, čo nie je vec ich výberu, ale našej povinnosti, danej nám, pánom Bohom. Alebo svojimi talentmi a darmi slúžiť jemu a jeho církvi. Milí bratia, milé sestry, to podobenstvo o hrivnách na záver spomína nelichotivú skutočnosť, že pán Boh nakoniec bude s každým z nás účtovať. Počuli sme, ako pán odplatil svojim služobníkom, kto tými darmi, ktoré dostal, slúži tomu, tomu sa pridá a bude mať hojne. Lebo každému, kto má, bude dané a bude mať hojne. A druhá stránka toho je, kto nemá, bude odňaté aj to, čo má. Takému človeku, ktorý nikdy ničím čo mu Boh dal, neprispel iným, ale sa len neustále stiažoval, že má málo a iba bral, bude vzaté aj to málo, čo má. Aj my často podliehame zlému. Bojíme sa, obávame. Obávame sa toho, čo s nami bude. Všetko ide akoby k horšiemu. Všetko ide dolu vodou, a aj my sme počuli v tú uplynulú nedelu predsa slova dobrým premáhaj zlé. Nie takým hociakým dobrom, ale dobrom, ktoré má zdroj v Bohu. Dobrom, ktoré máme zapísané v Jeho svetom slove, tam máme zjavenú Jeho vôľu, vôľu, ktorou sa máme riadiť. Riadiť seba, svoje rodiny, církev. Toto hľadajme, a uplatňujme. A potom premôžeme zlo tým Božím dobrom. Tak teda aj my, bratia a sestry, ako sa staviame k tomu, čo máme? Podobajme sa tým dvom sluhom z podobenstva, ktorí používali a zveľaďovali zverené hrivny. Pretože kto má, tomu bude dané a bude mať hojne. Amen. Pomodlime sa takto. Oslavujeme ťa aj v tejto chvíli, nebeský náš oče. A ďakujeme za to, že si poslal na svet svojho Syna, aby sa stal našim vykúpiteľom a spasiteľom. Zveril si nám dary, ktorými máme slúžiť iným. A my vo svetle tvojho slova vidíme svoje nedostatky a hriechy. Veď a spravuj nás Duchom svetým, rozhojni Kristovu lásku medzi nami, daj ochotu k bratskej službe darmi, ktorými si nás obohatil a ktoré nám v hojnej miere stále dávaš. Daj, aby sa tvoje slovo zvestovalo vo všetkých končinách sveta, aby tvoje meno bolo oslavované ústami všetkých ľudí dobrej vôle. Veď ty si Spasiteľom všetkých ľudí bez rozdielu. Daj, aby sme toto poverenie verne konali a raz z tvojej ruky prijali aj odmenu večného života. Amen.